Jedna firma, jedna cesta, jeden barbier. Biznisové dvojičky Marek Greško a Robert Dusík majú toho naozaj veľa spoločného, no nevedeli by to, ak by nefungovala známa fráza za všetkým hľadaj ženu. Podnikanie som začal vďaka tomu, že som sa spoznal so svojou manželkou, s ktorou sme pracovali v tej istej spoločnosti, ale niekoľko rokov sme o tom ani nevedeli. Až jedného dňa sme prišli na stretnutie, kde ja som zastupoval svojho kolegu a manželka svoju kolegyňu, kde sme sa vlastne stretli. A tým, že moja manželka sa pozná s Robovou ženou a sedeli spolu niekoľko rokov v lavici, tak nás dali vlastne dokopy. Jedného dňa mi Marek zavolal, že rozbieha taký koncept, a že som prvý človek, ktorému telefonuje, lebo má pre mňa potenciálny job vo Viedni. Job som neprijal, ale stretli sme sa a pokecali sme viac o tom, či do toho nepojeme spolu. Stretli sme sa vo foodcourte v centráli a tam sa začal písať tento príbeh. Príbeh titanov, založený na slobode a voľnosti, vlastne aj na voľných ľuďoch. Už 10 rokov pôsobíme v IT oblasti a pomáhame IT freelancerom nájsť hodné projekty, na ktorých by mohli pôsobiť, a tak pomáhame zákazníkom realizovať projekty, na ktoré nemajú dostatok interných kapacít. Titans, slovo, ktoré pochádza z gréckej mytológie. Titáni boli extrémne silné bytosti, ktoré dosahovali nadľudských výkonov a nadľudských hodnot. My tieto vlastnosti vidíme aj v každom z freelancerov, ktorými spolupracujeme, pretože vydať sa na cestu freelancingu si predsa len vyžaduje istú mieru odvahy a vykročenia z tej zóny komfortu. Marek s Robertom sa však už od začiatku chceli odlíšiť od iných firiem v tejto oblasti. Mali na to vlastný recept. 11. rokom prepájame IT špecialistov, IT projekty, ale rozdiel spočíva v tom, že využívame nami vytvorené systémy. Konkrétne veľký ekosystém, ktorý vyvíjame od prvého dňa. Interný systém má aktuálne nejakých 3 milióny riadkov, ktorý si programujú vlastne 10 rokov, ktorý je srdcom Titans. Slúži vlastne na správu tých ľudí a slúži na odosielanie tých mailových kampaní. Je to také CRM-ko na udržanie vzťahu s tými freelancermi, pričom v tom CRM-ku je vidovaný vlastne celý ten výberový proces tých kandidátov, ktorých procesujeme k tým zákazníkom. Komu by sa to však stále zdalo jednoduché, nepochybne ho presvedčia zaujímavé čísla. Veľa zákazníkov vidí len ten výsledný efekt. Predtým musíme osloviť 2000 freelancerov, z toho sa nám ozve 20, z toho vyberieme troch, ktorých posielame zákazníkovi, a z toho alokujeme jedného, ktorý ten zákazník vo finále vyberie na projekt. Aktuálne máme databázu s 27 tisíc IT špecialistami, ktorí sú u nás registrovaní. Ročne v dnešnej dobe pošleme takmer 400 tisíc e-mailov. Na to sme extrémne hrdí, že tie e-maily nejdu do spamu. To je veľmi ťažké urobiť. V absolútnom priemere tak každý freelancer môže dostať ročne asi 15 mailov, čiže žiadne spamovanie, keďže to sa začína až od 16 mailov. Rozhodne je však všetko dobrovoľné a obe strany sú nadmieru spokojné. My meníme tým ľuďom život, čiže ako keby, že pomáhame im nájsť tie ich vysnívané projekty a sme nejakí takí agenti v rámci tej ich kariéry. Konečne tak má dobrých agentov nielen Messi a Ronaldo. No zostaňme na Slovensku, kde platí, že počet spoločníkov by mal byť nepárny a menší ako 3. Súboj titanov však vo firme nikdy nenastal. My s Marekom si uvedomujeme, že toto, čo my máme, nie je bežná vec. Sme dokonale nakalibrovaní, extrémne sa z toho tešíme, ale hlavne je ten vzťah postavený na extrémnej korektnosti a extrémnej dôvere. Máme rovnaký vkus. Aj čo sa týka, povedzme, oblečenia, ale aj čo sa týka dizajnu a podobne. Sme minimalisti. Fakt sme ľudia, ktorí sú založení na dátach. Sme analytickí. To znamená, si nerozporujeme. A počnúc prvým dňom, odkedy sme túto firmu založili, sme v nej rovnako na 130%. V dokonale, teda v extrémne naladenej dvojici, má však každý tie svoje záľuby. Marek, keď nerobí, otužuje, cvičí, beha, chodím do studenej vody pravidelne. To znamená, že keď je vonku naozaj mínus, alebo si musíš presekať cestu ľadom, aby sa do tej vody dostal. Veľmi rád čítam knižky, stávam Lego, snažím sa tráviť všetok voľný čas so svojou rodinou. Mám 4 deti, veľmi radi cestujeme, spoznávame nové krajiny, veľmi radi turistikujeme. Je pár vecí, ktoré milujem. Fitness, lyžovanie, technológie. Ale najviac ma teší jedna vec, keď viem zdieľať veci, ktoré mám rád, s rodinou, pretože nemusím štiepiť čas medzi mojimi a rodinnými záľubami. Čiže s rodinou lyžujeme, s rodinou máme radi outdoorové aktivity, turistiku a podobné veci a vieme ten čas tráviť aj spoločne. To, čo my tu zvykneme v Titans vravievať, čo je našim claimom, je môjim osobným kredom. My vravievame, že
titánom sa nenarodíš, titánom sa môžeš iba stať. Všetko, čo v živote chceš, musíš dosiahnuť sám. Bez tvrdého prístupu, bez tvrdej disciplíny, bez konzistencie a bez dát to proste nejde. Pokiaľ chceš predpovedať budúcnosť, tak si ju musíš vytvoriť. Jednoducho každý máme svoj život vo svojich rukách a tú budúcnosť, ako si vytvoríme, je na každom z nás.